Life Drain. Určite veľa z vás pozná Life Drain mod a tí, ktorí nie, je to mód, v ktorom keď dostanete damage, vaše hápka sa nebudú regenerovať, pokiaľ nenájdete healing potion alebo zlaté jablko. Toto však neplatí, keď zomriete. To totižto keď zomriete, stratíte jedno hápko z celého zdravia. Čiže dokopy môžete tak zomrieť 10 krát a nie, tie hápka sa vrátiť nedajú žiadnym spôsobom. Čiže keď zomriete, je amen. Našim cieľom tejto Life Drain série je tu prežiť 100 dní. Samozrejme to by nebolo ťažké, že? No ja som sem pridal pár módov, ktoré sa postarajú o to, aby sme mali peklo na zemi. Užite si to, alebo skôr sa ju. Bože, na spawn... Ty si padla, že? Mhm. Troška pozor, Hendrik, tam je rovno pirátska loď na vode. Tak ale ja neviem, ako ja nie som gearnutý na to, aby som tam išiel. Každopádne poďme týmto smerom sa pozrieť, čo je. Bože, ja nedropnem do diery, ja si dám radšej F5. Ja vidím nejakú stavbu. To je z Emerald. Ty kokos, skoro som nahada sa tam šlapol. Neviem teraz, či ťa uškne, alebo ne. Ja neviem. No vyzerá dobrá tá stavba. Sa mi tak mlíbi. Akože myslím, že... Ale reálne postavená z koproblokov. Dostávaš si to paličky? Dostávaš? Ja tam som stromil, ok, nice. O! Tam je pillager, Jo, to je, ale... Není pillager, to je Villa Gear, mám pocit, alebo čo? Ja neviem, jak sa volajú, aké roze medzi tým. O. Tam mi nič zaprav, že? Nie. Pokiaľ nadraž. Jo, pokiaľ nadrom. Ale ten zvuk, čo som počal, som mi neľúbil. Čo bol to zvuk? To jak drak znelo, ale... Ja neviem, či to sú draci. Nedal si som drakov. Veľmi rýchlo zistím. Komodo dragon, ale to neviem. Komodo dragon to je ten lizard, ne? Komodo. Uj! Nedropni hlavne. Ja som skoro práve. Tak ale ja som taká šikovná ako ty. Ja som dropil predtým. Ty si ešte šikovnejšia. Presne tak. Moj bože. My sme hrozné niečo akože. Chceš skúsiť tam dole ísť? Ty kokos do lášky. Lebo je tam voda, vieš. Ale chceš si trúfnuť. Bez gíru. Ale ledva drevo. Ne, dáme to iba, že to uhlie a ten kameň. Nepôjdeme hlbšie. Jako, mne to je jedno. Môžeme. Ideme do... Poď sem, ale tu je bližšie voda. Počkaj, ja si urobím krompač. Kámo, pozerám na piranie, ty kokos. Rozmýšľam, že Doriti, neboli v tej vode náhodou také, že piranie a ty, že ježiš rýchlo vonné, že piranie a že aha, hej, no tak to tam bolo. No, robili napríklad kameň, ja to dámem ťažiť, ty vole, dreveným krompačom. Že ja som ten crafting nehal hore. Kedy sa to by som nebol ja. Nerobím ďalší. Kokos, to ani nevidím, to je ledva vidieť len to. Že máš pravdu. Ale ja neviem, čo to je ani. Jo! Počkaj, čak, hej, to je to ono, je to ono. Neviem, čo to je síce. To prišlo s jedným modom, čo som sem šlahol, ale... Padá z toho aspoň niečo. Hej, že Spore Blossom. Wow. Dá sa aspoň niečo urobiť. Budem hľadať, že ne. Je to 5% šanca. Čoho? Jaj, akože, vyplniť na kompostovača asi, čo ja viem. Wow, to sú dosa hlboké cavey, keď tu je, že nič. Môžeš to zasadiť? Ahoj, ak si toto pozeral až sem, tak by som ťa poprosil o zanechanie odberu. Som blízko k 500 odberateľom, čiže ak sa ti moja tvorba páči, ak chceš ma podporiť, tak môžeš týmto zrovna odberom. Ďakujem ti a uži si video. Ó, môžeš! A potrebuješ tieto bloky na to bude prekladať. Yes, please. A to je docela dobré jedlo, ne? Aha, že ne, ale dá sa to niečo urobiť. Globberry sack, no tak to asi ne. Ja som pobral, jedno, že? Hej, takže môžem potom také tak zasadiť doma. Možno z toho niečo vyrastia, možno ne. Neviem prečo som povedal doma, keď ty kokos... Chcel by som tento diel postaviť barák, no uvidíme. Lebo, Chceme ešte popreskúmovať, že? Dobre, začnám byť hladný, nemám jedlo, takže mohli by sme sa začať hýbať. Ja by som chcela ísť tam, keď ten... Ten má sekeru henten. No. Ale zas keď ho zabijeme, že proste budeme si ho hádzať medzi seba, aby sme ho mohli zabiť. Ale on dáva taký damage, on ti m***nom ráno pol HP dole, takže akože... Keď pôjde po tebe, tak utekaj, alebo po mne, tak ja budem utekať a ty ho budeš proste naháňať. A nehádzaj do mne, prosím ťa. Ty kokos, hovorím, nehádzaj do mňa, rovno hodila do mňa, ty kokos! Dobre, že Smite, dvojka, meč, no nič práve, že skoro. To tu ani nič nemáš, ne? Ho. Toto je ešte poschode hore, ktoré... Počkaj, tak to urobím. Lemmy Reaper. Aha, jasná. Čo tam... Je tu... Luk tam bol. To sa, že tu nič nejde. Power 2, Unbreaking 2, Flame. Ja len, že skoro zničený, ale ne, železný meč so Smite 2. Ja neviem, čo to Smite môcť robiť, takže... Pre mňa to je pointless. Vážne. Takže veľmi zaujímavé bloky toto, čo sa mi toto celé akože ľúbi. Je to copper bloky, ak sa nemýlim. Waxed Exposed Cut Copper Slab, ty vole, dlhšie meno nechceš dať. Waxed Exposed Copper. Jaj. Very, oh my bože. To je čo? Tam je ďalšia možkejva, keď tak. Tam je skeleton so sekerou a malý skeleton. Nebudem zaujímav, kde si? Na streche. Tak si som dostal. Vykopal som si dieru z horobnou chcú, ja. Dobre, ten skeleton mi práve zmizol pred očami. To je ďalší skeleton a ten skeleton má nejaký armor, tej vole. Paráda. Zaujímavý movement toho skeletona. Skeletron, haha. Ale tam toho obrovského psa sa celá bojím, akože o tom pokoj. Ten skeleton má, akože čo, on je tako? Alebo čo, on je mexísky skeleton, dick. Vidíš to? Nevidíš to. Len tam týmto smerom pozri. Toho mexického skeletona, vidíš? Čo má v ruke? No. Jak to, že máš horlavý šípy, prosím ťa? Čak, flame. Mrtvý. Čo, dobré veľa, XP čak z neho by behlo a tu máš ešte. Som našiel, 26. Keďže ty máš jediný luk, skoro si ma trafila inak. Ježiš, tam je ten Dark Knight, o môj bože. Sakra, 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 pústrele po tomto. Oh, tak to asi niečo, no. Takže tak... Ten keď si nás všimne, to chcem povedať, že ten keď si nás všimne, tak pravde... Musí sa všimol. Dobre, má 2,5 HP, dole damage mám. Kvôli tomu, že ma trafil. Po naspäť, po tých schodoch naspäť. Dobre. Fajn, nemám jedlo, nemám nič. Takže... Jo. Sme na tom mizerne, čo ti poviem. Sme na tom ešte horšie, ako na tom videu, čo sme natočili predtým. Čiže akože perfektné, to je dobré. To je Boneblock, ja som sa štraščímal. Mám 9 oného. Bone Meal. Ty ale jedného by tiež nebolo, kebyže sa stane deň. Neviem ani postel, ani nič, ani vlnu. Nič proste, my sme sa spálili uprostred ničoho proste. No určite, čo ti dáva? Tak my dobre dlhodobo nebudeme mať ešte zeleň. Jediná naša šanca je, že sa vrátime ku tej lodi pirátskej a tým smerom vlastne pôjdeme oné. Cez oceán, lebo ja to inak nevidím. A to asi aj pôjdeme, lebo akože ja idem rovnou, ne? Loď. A to je jediný smer, ktorým sa nám oplatí ísť. No toto celé bude kokozone. Čo to tam mal? Deep Dark. Dobre, proste nám táto world map je pomerne dobré OP. Buď to je len tak z prdele, že toto je, proste to je Deep Dark. Alebo to je všade, Deep Dark. Lush Caves. Ne, pod touto celou, tam tým smerom, pod tou celou asi horou je Deep Dark. Dobre, toto som nevedel a preto tam nejdeme, ideme opačne. No musíme počkať na deň. No však toto. Čo by mohlo prísť okolo? Že som sa zlákla. Oh, gentleman. Oh môj bože, musím prestať. Ale čo tu fakt vzdychajú? Však bude to... Však bude to... Dreadbush, počkaj, to sa dá dať? O, paličky. Oh. Aha. Kuktus. Takže môžeme ten send aj zobrať, keďže nemáme ho zatiaľ vymeniť ani nič, takže... Však dyk, nemusíme potom oné zbierať no, piesok na okna. Ale už by mohol ísť deň. Nebolo to trvá, sa mi to nelúbi. Uvidíš sa bolo nejaká červená obloha. Uhni, nevidím. Á, to už pomaly pôjde. No. To je teda ranná obloha. To by sme sa mohli akurát tak vybrať a ísť. What the fuck? No ne. Čakaj ešte. Čo je? Jaká mucha? Uhni. No ten kopec obloha. Aha. Veľká mucha. Aha, to sú undead. Oh. No ale jak zrhneme tady o tom, mi povedz. Čo robíš, prosím ťa? Oj, nie, prepáč. Neminul asi mi nič, ale skoro som sa posral. Jak sa od toho chceme dostať? Jediná šanca je, že by sme ich pustili. Vieš, že sem. Ty si múdra, ty vole, prisahám. Dobre, môžeme asi zísť, ne? Hej, už horia. Dobre, koma. Týmto smerom. Dobre, ten skeleton tam akurát nebol, to som presexel. What the fuck? To sa s tým stalo? Prosím, dobre, tam je ďalší mexický skeleton. Zabijem. Neviem na čo. Že ja tak nadrokuje. Ty kokos. Z neho sa proste spálny, ty vole, oné. Ten bordel, čiak sa vo tie on... Bordel! Dobre, a dosť. Dobre. Dobre, moc bežať nebudem. Keďže na ťa netreba. Som pozbieram sticks. Ja tiež, že tam asi zomrame. A my nejdeme na tú loď. My ideme smerom tej, s tou loďou. A pod, vedľa tej lodi je ďalšia, ona, vieš, podvodná loď. Tá... Choď, lebo žraloci tu sú! Jo. Chcel som, že... Poďme preskúmať, nej, ty kokos, jak som to rýchlo rozmyslel, keď som videl toho oného, kladivového žralka. Dobre, nejdu za nami, to je hlavné, ale tie píranie, na te sa teším. Tam sú skelet... Vidíš tých enchantovaných skeletonov? To ti mám jak dať? Alebo skôr máme, keď tam dojdeme. Tu loďka, tam to je rozbité. Kde? Napravo. O, á, trosky, fajn. No, tam bude jedlo. Malo by. Tam hlavne by malo byť jedlo v troskách. Uvidíme. No, je tu niečo málo. Okej. Aha! Oh, chlebík. Sedlo. No dobre. Ale sú to dobré koničí, ale... Ale Frost Walker, to je hlavná mrkva. A potom by sa to nemalo prepadnúť. Dobre, poďme. Zas mi ťahá hlavu doprava, čo to je? To pokaže, keď sadneš na loď ty, tak proste hen. Ja nerobím s myškou nič. Rád pozeráš napravo, či naľavo, či kam. Doprava, inak. Som tvojim smerom pre Boha. Čo už? Vieš, kam idem, lebo Jana? Á, ďalšia loď. Je to villagerová loď, ak sa namýlim. Ty mi sa strašne ľúbi tento dizajn tých lodí, doriti. On by tam má mať jedlo, ak sa namýlim. Tu zastav. Ja som Frost Walker, ja som to zabudol. Yes, dobre. Má dosť jedla, ale bohu. Pavučín má dosť. A on predáva čo? Predáva za 1 emeraldu a 6 rýb. Upečené, tak ja dám tú emeraldu tam. Ďakujem ti, že si mi upiekol ryby. Za 1 emeraldu, toto je pomerne docela dobré. A za 20 pavučín chalan dá oné. Za 20 pavučín dá 1 emeraldu, ak sa mi dám, hej. A čo bereme lanterny? Čo je pod tou vodou? Ty to vidíš, neviem čo to je. On to vyzerá jak, ja neviem teraz jak sa volá to zviera, podvodná. Idem pre tie trosky, čo tam sú. Ok. Tu rovno ma uvidíš a poďme ďaleko. Tak to skoro nič není, preboha. Ja som furt ten Frost Walker zabudol. Ó, môj bože. Ó, hej, brzdi. Ale mám goldy, to je hlavné. Gold noob. Proč jsem zobral papír, ty vole? Aha, no to nefunguje už jak v těch starých verzích Minecraftu, že prostě já si zamrznem loď, že? Dobré, už ne. Dobre, mám veci. Nemôžem povedať, že mám dobré veci, ale mám veci pre teba. Áno. Ten kamenný meč si rovno vyhodím, pretože som dostal železne. A na mape som videl súž, zase piesok, ty kokos, to je neskutočné, boha. To čo je, prosím ťa, toto? Už tu mám plains, tým smerom proste odhalenú mapu, keď som tam ani nebol. OK, môže byť. Tak pôjdeme tým smerom potom v tom prípade. Tu máš, ti hodím oné boty, nemáš aspoň nejaké brnenie, máš na zemi. Ďakujem. Mám 8 železa. Čo z toho spravíme? Rozmýšľaj logicky. Čo by sme urobili z 8 železa? Tak určite urobiť železný krompač. Čo ešte tak spravím? Neviem, kýbel by sa nám oplatil, ale ja neviem, ako keď pôjdeme lútiť teraz nejaké downy, tie dungeony, tak asi ťažko, ale tam kýbel nájde sa tak alebo onak. Nemám to tak a uvidíme potom. OK. Mám zlato nejaké, dobré. Dobré, poďme. Máš tie ryby už upečené? Ešte ne. Tak kašli na to, budeš jen tie dve a potom ti sa ťa bude stačiť. Dobre, to rensovram bola tá, tie plains. Tá, ide o to. Ja teraz tam dohodeme a tá mapa prerendruje na úplne čo iné, už to vidím. Ďalšia púzdne. Ty kokos mňa by, ale normálne by som zlomil ten dodaný svet. To si predstav, že proste 90% sveta by bola púšť a potom nájdeme ty kokos 10%, čo je, že forest. No ja sa vždy púšť. To, čo tam je dole. Čo? To je v vode. Ty myslíš to, čo má také oko? To také tam? No hej, tým smerom, no už to zmizlo, ale tam bolo také niečo, čo svietilo mu oko. A veľké to bolo, veľmi veľké. No hej, to bolo. Asi som bol osratý, pretože tu není ni... Jasné, to sa prerendrovalo, o môj bože! Budem ja srovnal tie v oceáne. Čo, tam niečo sedí v tej vode, alebo sa mi to zdá? To niečo prenasledujem, alebo ne? Jo, kladivový žralok nás prenasleduje, len tak medzi nami. Aj, opad sa, ty rýchleši! Choď! Neboj, vyhýbam sa. No nevyhýba sa tak moc. Ale však ja musím ho vidieť najprv na tej ryti. Dobre, vystupujeme asi. Ty boj Frost Walker, počkaj! Poďme. Cestujeme ďalej v oceáne. Ty stíhaj za mnou hlavne. Ona docela rýchlo ničí za mnou. Bro, keď chytím lag, ten server, hej? A presne to funguje, som vo vode. Čo je nejaká väža, alebo čo to je? Ne, to je iba ďalšie. Bože, toto je také... Nervy mám z tohto. To mi ľúbia, ak tie boty sa proste moje pretrčajú z tých oných bot. OK. Tam je ten vlk. To nejdem si toho ani trofnúť. Tam je tá letajúca chujovina, toto si nejdem tiež trofnúť. Ideme hlbšie do oceánu. OK. Sú podvodné stavby tým smerom. Dobre, to nadletí sem, dúfam, že ne. Čo to je? Dobre, a dosť. Shut up. Ty mňa teraz skoro mrdlo. Mne tam začala hrať tá bugnutá pesnička, čo nám hrala vtedy aj. Mňa nehraje. Hore, ma mňa hrala. Ale mňa nie. No lebo si si vypila jukebox, to som vypila ja. Nejdeme nás... Ideme asi nás a ideme naspäť. Tak budeme tým smerom, ktorým sme pôvodne mali reálne ísť. Čo to je? Niečo tu chodí pod nami. Ale nechcem stresovať. Krásno na to ideme. Čak, ja sa snažím. Inak. Tak choď. Taký platený za to zase nejsom. Bože, toto, čo to je za pesničku? Na 100% zvuk, ty kokos, a skoro mám mrdne o zem. Ó, tam je Hulk. Chcem ísť po ňom? Čo mi dáva? Ty chceš veľmi rýchlo stratiť život. Držal som sa, čakaj. You serious? Keby som ho donesol k brehu, že či niečo urobí, počkaj, ale to robím takto. Tak donesem viacero, že či niečo urobí. Ako sa po mne ten hajzlik rozbehne, tak ja so ak si poserem smiechom. Teda poserem oku. Oh! Nie! Dobre, není či problém, miniser. Tam ten skeleton rovno s ním. Zústrieľa potom skeletonovi skôr, ako poheniam. Skeleton... OK, ten padol veľmi rýchlo. OK, funguje to. Oh, nejde som, že? Netriklávte ho. Dobre, undead nevidie. Oh, nice! Jej, tak to len zaberkadujem. Oh, máme z nich to, čo sme vtedy hľadali. Tomon, čo to je? Seed of Chaos. Takže teraz už nás iba lepku? Počkaj, to môžeme dostať z týchto, ne? Či? Tak asi ne, no. Ten zombík, čo ide po tebe? To je klasický zombík. Pozor! Žmaria. To hodím na teba, sorry. Takže hej, tí zombíci, čo sú tak ako keby polorozpadnutí, hej? No, v čom mrzne. Či jak rýchlo. Holy shit. Čo ti dáva? To čo tam je? Čo? To chcem zabiť. Čo? What? Čo to je? Počkaj, to... Pozrieť, čo z toho padlo. Čo to bolo? Sickle of... Oh, fuj bož, tu je niekde skeleton. Dobrá, je tu. Sickle of Search, čo to robí? Bleeding and being dismembered. A bad fate. Bleed and being dismembered. Počkaj, to mi akože... Nechápem teraz tomuto akože docela. Prečítaj si to. Ja mám fakt pocit, že asi reset. Lebo toto, žiť v púšti, je. Brak, týmto smerom nenájdeme nič iné ako iba piesok, tak normálne ideme nový svet. Koľko som zapomnel rozbehol, hodne rýchlo. Som skoro posral teraz. Hen, čo sme našli? Oceán. Ach, bože. Dobre, strieľaj. Rýchlo on dáva damage ako hovado. Pozor. Ďakujem. Bože, mám dobrý aim. To som raz počul. No, neskáč. Choď. Ja rozmýšľam, či mám mrdnúť o zem alebo ne. Pretože sme proste preskúmali pol sveta a furt nič. Takže teraz je tu džungla, je? Dobre. A teraz nezbavíme sa džungle, tak asi má... Už sa krajšie povedať nedá, ne? Ne. No. Dobre. Nechce si sem dať tie stromy, že proste sa budú, neviem, ľahšie kopať, ťažiť. Ale more, to neplatí na ruku. Preždivník. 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 Právom patli mo... Právo moje. Právom plán. Drž. Dobrá, jeden. Okej. To bude to nemálo. To vždycky. Okej. The sound is satisfying. Nepodceňujem tvoje ráčkovanie, že? Ja neráčkujem. Nie. Ja som zabudol, ty hovoríš... Rávensky. Kde si nechťa udrám? Hehehehe. Hajde to skúšaj. Ale neviem ani, kde si... Ja sa neviem, v poslednej dobe dusím. Hej? Zaujímavé. Kam si išiel, prosím ťa? Zapíšem si to. Čo? Akože zapíšiš, čo chceš, ale kde si? V Minecrafte práve miním kameň. Dobre, ja tu vidím, že... Á, vím ťa. Yes. Som rád. Čo som to urobil? Taký krompáč ešte nevymysleli do hry. Ja si viem predstaviť, že si urobil presne. Joj, ale tieto liany. My to v džungli. Raz nezbavíme džungle, ale tak lepšie ako púšť. Díky. OK, to som navedel, že má iba jeden log. Akože tak som sa zlaka, že som trochu obelel, že padnem úplne. Kam? To tie díry, čo tam je. Tam. Také díry. OK. Tie liany tu sú, ale keď ich potrebuješ, tak nejsú. Ja už máme asi normálne. OK, už stačilo. Už by stačilo padania. Už mám jedna pohábka preč. A to sme len začali. Taká obrovská diera, ty kokos. A tam to asi aj končí. Podľa tej mapy, ktorú som práve vyťahol z váčku, by mal predo mnou byť nejaká veľká obrovská stavba, ale ja to nič nevidím. Môj bože, to čo je? Dobre, mám ju. To je proste veľký hríb. Hej. Aha. A je tam niečo? No neviem, ja nejsom pri tom ešte. A to, hej, není to už len džungl, ty vole, neverím. Jeďte to liam. Ó, to je... Ó! To je normálny svet až na to, že som skoro teraz sa zabil. Dobre, toto neviem, jak obídem. To je proste i... Ty kokos, jak keby atomovka sem padla, taká diera tu je. A hej, to tam nejako... Tu je voda, keď umpnem. Keby som sa netrafil, tak by som to odinštaloval. Dobre, tak trafiť sa... Joj, ja čo rozkúšam. Ne, ale však padneš dole, ne, ale padneš dole, všetko je super, ne, ide z vody, ďalšia diera, padneš do nej, jedna pohábka preč. Takže keď nájdem golden appko, ani sa neho zožerem. Vidím, že niekto to konečne vymanil kameň. Kedy upgrade? Takže tá dedina nebude pillager dedina, lebo ja už tu vidím dark bloky a to už akože neviem. Dobre, je to vlk. Tu nikto není. Sweet dreams. Prečo som dostal Sweet Dreams? Tu nikto nebýva. To je extrémne obrovská. Jednak není tu ľud. A jednak tu vôbec nikto nebýva. To je Block of Coal? Block of Gold, hej. Dobre, to nemôžem ani vymaniť, lebo nemám železný krompač. Čo samozrejme... Nevidím problém v tom si upiecť železo, ktoré som našiel. A vymajni to. A to bol Block of Coal. Rovno máme coal na upečenie železa. To je čo? Block of Raw Iron. Rovno máme ďalších 9 želez, OK. Takže tieto baraky instantne budem proste... To je čo? Nie, nie sú kamaráti! To sú chojace kravy. Dobre, to podľa toho zvuku práve čo vydali, tak to je piglin. Dobre. A majú kuše. Takže ja čo spravím takticky? Ja dám si do nej. Dobre, nemám na to. Ja nemám na to drevo. To mám. Takže možno ich rozbijem. Samozrejme, keď nám niekto nevyťahne sekero. Potom som mŕtvy. Dobre. Ešte birč. Takto, tak, tam takto, pariadia. Dobre, teraz si vymaním tie one. Želiezo. Raw gold. O môj bože, toto keď bude v každom baráku, tieto 4 bloky, tak kámoško, my sme bogatí. Bogatí. Áno, super, sú tu aj pigliny, to sú pigliny, to nie sú kravy, to sú proste pigliny. S krávými hlavami. A kde si ty, prosím ťa, keď sa bavíme o tom? Dedine. Ty máš dedinu? Oh, tak ty si vedľa mňa v tom prípade. No, neviem. Ty si taká svinia. Ale nič nepovie. Všetko nechá pre seba. No tak niekto tu ide bojovať. Niekto tu ide bojovať, niekto sa tu ide srať, že... Ty kokos, to bude dobré, ale ťažké bude, keď sa na tým tak zamyslím. Nemám ani jablko, jedine čo mám je proste zlato. Ja začnem asi proste neviem trocha ísť už. A keď tam mám jak. Pretože proste oni tvoje obrovské kingdom. Kingdom come. Počkaj, neplatí to tak, že musíš mať niečo zlaté, oblečené na sebe, aby po tebe nešli? Počkaj, to skontrolujem, či to tak funguje. Keď, tak ja si normálne wastenem to. A urobím si, ja neviem, boty zlaté, hej. Lebo to sú piglini. Oni po tebe nepôjdu, keď máš niečo zlaté. A keď to je pravda, tak mám free loot v tom prípade. Takže sa vyčkám, pokiaľ sa mi to speče všetko a potom ich proste skúsim tam ísť. A keď po mne pôjdu, tak je to veľmi dobré na veľmi dobre urobený mód. Pričom sa troška naserem. OK. Budem to vyskúšať. O! Nejdu po mne. Sú to pigline. Počkaj, čo znamená, že počkaj, keď to je piglin? Čo robíš? Kokos! Čo mi dropneš? Dík! To sa naozaj hodilo za ten gravel. Ty had. Berá to tam do toho a dám ešte jeden. Jeden pokus môže byť. Kokos, aký som hneď... Hej no. Niečo zlaté more. Čo som mu spravil? Sakra. Ja som... Prečo ma ten Brute rašol? Povedz mi, prečo ma ten Brute rašol? Piglin Brute. Dobra. Práve, že teraz som to ja moc nepochopil, pretože ja som mal mať vlastne... byť v pohode aj s tými Brutmi, však tie Brutovia... by ti nemali urobiť nič, keď si normálny takto, akože vieš. Look smile, okej. Honey. Počkaj, to je... okej. Nič nevidím, potrebujem torče do ruky. Prosím. Ja nemám torče. Čo sa deje? Čo to je? To počuješ tiež? Mhm. To proste, keby sa niekto niečo udieral, hej? Mhm. Máš tam postel u teba? Hej. Tak zaspí, prosím ťa. Každopádne, ja to skúsim prelútiť okolo baráky malé. Lebo ti vyzerá, že majú dobrý loot. Bro, to je random. Taký malinký komín, hej? To je strašne logické v tom prípade, ale... Mať komín v baráku. No ale vnútri, prosím, nad pecov, hej? Hneď. O, ďalšie. Ten loot somar. Takže takto. Ne. Železný. Inak potom ľudia skúste mi napísať do komentárov, či to reálne malo tak byť, že proste ten Piglin má... Ten Piglin Brute ma proste rašol, lebo ja v tom prípade som stratil, že neviem, nechápem. Oh, goldy, oh, 11 goldov, oh, barely, barel v bareloch, veľmi dobré, to čo je, Blobfish. Také hnusné. Prosím, minister Blobfish. Ty si tam sám, alebo si tam s nimi? Ja som tu sám s nimi. Pohodeš, ja to tu polutím a ja mám pomerne zatiaľ dosť dobrý ľud, lebo tu sú tie proste bloky veľké. Tak keď vyrobíš proste koloblok z 9 kolov, tak proste tu mám zo všetkého tak po 9 železo a tak. Ja som práve došiel kam, prosím ťa. O môj bože. Dobre, to bol villager. Čo je to? Smithing Table. Čo to je, ja neviem. Ale toto je dosť pekné. Toto je niečo, čo to zoberiem je lanterna. Potom končím. Toto ešte možno. Zo villagerov trochu upgradeov, ešte toto zoberiem. To je Block of Coal. Ty si robí srandu, nedúfam. Ako dizajnovo to vyzerá veľmi pekne. Čo je, prosím ťa? Polished Basalt. To vyzerá ako nejaké drevo. Kamenné. Lol. Či nejaký mal barak tu? Jasne, že je. Dobre, tak to asi ráš iba. Zrejme na nejakého rášera. Každopádne, tu asi nebude nič, čo? Keď pôjdem hore. Nejaký lootík. O! Holy shit! Je tu loot. Ale ja neviem rozdiel medzi Bane of Arthropods dvojkový a potom, čo to je? Block of Smite? Či aj Skulk Smite. Tak ja neviem. Zoberiem ten meč tebe, ja neviem, čo to je. Okay. Gold or... Jasné, prečo ne? Gold. O, máme Smoker. Noise, ja mám ten Blast Furnace dvakrát. Pekne, tu je capek, čo proste jazdí na krave. Blast Furnace, hej, to z toho som videla. Takže tie baraky, ktoré si mala blízko, si mohla ísť pozrieť. Tu je proste... Dobre, zaujímavý hrybík. Za 18 emeraldov máš... Iron Sword, ktorý má ze Sweeping Edge. Wow, tak to sa tak neoplatí. Nevykopnem to a vykopem. Krista, furt nemám žiadne materiály v ruke a keď to chcem zabarikadovať dvere, tak po každé musím ísť do inventára. Dobre. Dobre. Ja už nemám čo povedať. Diamantový meč. Prosím, hej? Len tak medzi nami šiestimi. Takže tento dungeon sa veľmi oplatí. Dobre, keď to rášnem preč, tak to bude ešte aj úspešná misia. Ty kokos! Ešte máme mlieko. Bucketov mlieko. Dobre, bucketov mlieko a dosť. Milk som myslel. Ale to je zadarmo bucket, keď to vypijem. Takže zoberieme oné. Ďalší chest piece mám. Mám si postel. Nepotrebujem postel. Neviem, proč som ju zobral. Čo to sem rášlo pre boha? Dobre, niečo sem rášlo. Holy shit. To vyzerá, to bola sa tá krava, jasné, vrana. A to je iba čisto kráva. Dobre, ja idem ešte sem rýchlo. Tak tu nič není, paráda. Dobre, to by bola rýchla smrť. Dobre, tu som začal, takže idem do dediny. Absolutne neviem, ktorým smerom je. Ja mám tu dedinu, okej. Chcel by som rašnúť aj tie veľký hríb, ale ja viem, že by zomrem, takže ne. Ja čakám, keď prídeš naspäť, niečo. Tu máš ten Banes. Tu má... Čo som ti ešte slúbil? Tu máš bucket. Čo mám? Máš nejaké hábka minuté? Jedno hábko iba. No to nič. To nebudeme vejstovať. Každopádne ja ešte to urobím, že takto. Nech mám 18 ešte, že... Oh, to je roll. Fuck. Aha, je to je roll. Ja som debil, ešte prosím niečo urobím. Áno, všetko urobím roll. Máš ten Blast Furnace, prosím ťa? Hej. Ty máš dva. Mhm. Hej. Ešte ten Block of Coal. Počkaj, čo to... Ten Block of Coal je tiež horeť 80 krát. No tak to nebudem. To neoplatí sa. Ten mozlo bude horeť na krátky čas. No ja si vrobím gače. Sweeping Edge za 8 si má pravdu. Tam, mustache. Čo, jaj? Oh, hello, good sir. Ja si vrobím z toho gače. Čo, toho želené zlata? Skôr boty by som ti odporučil, čo to menej žere. Zlato je momentálne dôležitejšie reálne jak železo, takže... Polož aj ten druhý Blast Furnace, máme dve veci, nech sa robia. Kde tu je crafting? Čiže ja by som mohol urobiť toto. Crafting nemám, ale môžem ho vycraftiť. Prosím ťa. Ale toto, čo som našiel, to Thorns? Thorns jednotka, Protection 2, čo ako ja som docela spokojný s týmto. Chain... Čo to je? Chainmail chestplate. Chestpiece. Chestplate, že? Chestplate. Mám 20 zlata. Prečo som to zlato, ktoré som práve vykopal, dám nedal? Som že retard. Som red. Ja si urobím, keďže máme sa tak dobre. Tak urobím si... že zlatú sekeru. No určite! Urobím si všetko... železné. A tie staré veci dám dobedne. Príliš dobré veci, aby som to začal vyhadzovať reálne. A máme Smoker a Blast Furnace, takže momentálne Furnace klasicky nepotrebujem. Keď tak sa vycraftím, to je craftable rýchla vec. Ty si to tu už celé vylútila, budem predpokladať. Hej. Okej. Ale zober si posteľ, keď chceš. Jo, teraz som to išiel akurát urobiť. Zober mňa. Ty nemáš? Nemám. Bo bude dobré z kravy, ja som bol hlavne, že som bol tam. Ale nezobral som ten Blast Furnace, to okej. Potrebujeme kožu. A hlavne... Dobre, tú väžu som si teraz akože nevšimol. Zoberám mu všetko. Keď chceš, zober. Ja som našiel dva baráky reálne teraz a henten jeden barák tam. Tom baráku sa chcem teraz ubývať, ten vyzerá mega dobre, ty vole. Idem tam. Idem pre teba a pôjdeme tam. Ty vole, koľko to si dáva? 3 presne. Čakám ťa. Tu som vidíš moje meno. Potom aj ja si na tom mieste urobím gate, železné a helmu. No a tu vieš, že by sme mohli ísť potom na druhý deň rašnúť. Piranie. Čo? Nie sú žiadny piranie, prečo ma osierať. Ja to neriskujem, vieš, tak... Rýchlo idem. No to horí. Nutno podotknúť, čo horí. O ne! Has! Tam je... Ty vole, to je aké šťastie, že láva hne pri to... Skoro som ti jednu navalil, to je jasné. Čo ti dáva to? Jaké šťastie? Rovno máme bedrock. Čo som povedal? Nevadí. Aj to môžeme mať. Skoro. Nechcem ti klamať, ale vnútri je pillager, hej? A za teba je zombík. Železo z neho, fajn. Iron Brothers. A on je tu villager? Minulý to bol pillager. Okej. Mám pavučiny a kože, nice. Web nechcem, ale gunpowder si zoberám. Pre také tie sladké misie, že bum bum, vieš. Máš tam hore už postel? Mhm. Poďme do tej onej veže, troška ju dobiť. Nech máme kepnutú. Ja nemám štít, ďakujem. Mám jablka konečne. A železo, ďalšie, fajn. To sa nikto nudil. Tak poviem, že yes. Mne sa ľúbi. Nikto nerieši to, že Krisa tu je. Jaj. Tam aspoň niečo bolo. Ty, ona nebere proste tie nuggety. Prečo nebereš tie nuggety? Tam boli nejaké nuggety, to sú sejmačka. No, to sú nuggety. No to už niečo počujem. Pile of dark metal. A jak z tohto veľkého pile of dark metal, vole, urobíš... Ingot. To by ma zaujímalo, jak sa spravíš ingot? Nepotrebuješ môcť, že? Nepotrebuješ, fajn. Hlavne všetko sama šikovná si vidíš. Tak, jak som ťa učil. To mi ľúbi, že tie česty absolútne obchádzaš. Pretože v nich, tých čestách je ten loot, more. Holy shit. Tu nič není, tam nič není, to som vylútil. Okej, ďalej. Je tam niečo aspoň? To koža. To je fakt iba dizajnový prvok, tam mohli aspoň niečo dať. Dobre, fajn, máme kepnutú väžu. Odraz tu bývaš. Tak sorry, ale točiť sa tu takto ako blázon nebudem. Fú, a to aj na mňa moc už, ale. Je. By mohol skončiť tým. Kokos! Smoked flesh meal. Light meal. Ok, smoked flesh teda. It is. It is what it is. Dobre, ešte som si nedal damič. Dobre, je tu ešte niečo, že by sa dalo kepnúť na vokol? No. Môžeme ísť trochu popreskúmovať. Ja robím potom... Ne. Idem domov. A idem si spraviť... Dobre, toto by chcel most. A o toho byteš. Hotovo. Každopádne, ja som lenivý, ja nepôjdem okolo. Počkaj, sa mi sa reálne hodil crafting, na mňa sa tých chujovín, čo tu je. Ale nezapísuj si nič, hej. Ten... Môj pov... Čo som chcel robiť? Ja som chcel robiť gate a helmu. Tak, zhruba vyzerám, takže... Kmáni. A ja som chcel spraviť... Yes. Už viem. Takto... Tak. Yes. Tak. Yes. Big backpack. Špekuriózne. Čiže z nejakých tých jablok spraviť golden apple, lebo to zlato není na nič iné využiteľné. Teraz mám 3 golden apple, takže... Nedostávaj damage, dobrá? OK. Robíš tým asi radosť všetkým po tomto prípade. Dobre, môžeme ísť, keď si ready. Čakaj. Pečeš. Keď to by som mohol pridať, ja mám tiež dosť veľa zemiakov. Aha, že 4. Dobre, tak nemám veľa zemiakov, ale záhradu by sme mohli spraviť. A tu chceš bývať v takom malom dome? No, napadá ťa niečo iné? Chceš začať stávať nejaký barák, alebo čo? No nie, ale väčší dom by som našla, keď už tak. No, väčší dom, ak dobre viem, tak to není. Ale môžeme ísť, keď tak ona. Tak dobíme pevnosť, dobíme iba v pevnosti. To nebude dobré, tam sa skôr zabijeme. Máme štíty. Wow, ty si zachránil svet štítom, ty prdele. Čo ja mám pomaly skoro zničený, keď už sa pripomínal, že si urobím prejsť toto ďalší. A z nuggetov trocha spravím ešte, ona. 3 železa, wow, nosmo neću. Nemam drevo. Ja sam na to strašno zle s drevom. Jako strašno otravne ten biliđer, ne budem se klamati. Ona kaže, nečem tako ne. Neviem, či mi dosol. Znam, že predám papier. A za to, že Emeraldu drží v ruke, hej. Ja by som odporúčil proste tebe postaviť barák. Nejaký veľký, lebo ty vieš postaviť krásny veľký barák, jak minule si postavila v tom From the Fog. Tak ale tak to som mala take damage. No to je pravda. Tak teraz, tam budeš mašať vodu. Aha. Poďme preskúmať zatiaľ ešte. Dobre. Tak tento diel takže preskúmavací, hej? Mhm. Okej. Takže ťa opustím a poďme si postavať dom. Dobre a dosť. To chceš ísť do džungle, fakt? Gorily tu sú, tak čo, prečo ne? Ne, to King Kong. To robia ti niečo? Ja sa bojím, že to robia. Nechcete banán? Keď ich neudreš, tak ne. Monkeys. Monkey. Môžeš ešte, keď chceš náhodou, ne? Tých, no, jak si to volá? Namiesto toho? Minulé to bola púšť, teraz tu je všade džungla. Tak ale sa ale lepšie tu mať zeleň a reálne tie biomy, ktoré som sem aj pridal. A ne ty kokos púšť, ktoré nič není. V púšti je toho naozaj málo, čo som pridal, lebo proste ja hovorím, ok, však aj tak budeme bývať na Ediko, ne? Na súši, v lese nejakom, alebo v nejakej lúke, lenže nie na uprostred púšte, kde nič není. Ide noc, keď tak môžeme ešte loviť nejakých enemies. Tak môžeme sa z tej lode aj postaviť, už sme na brehu. Prosím. Vážne, keď ho udrž... Koľko má HP, ale... Čo si dostala? Ó, tu je zombie horse, ty kokos! No... Ani náhodou. Jak sa do tohto ide? Ja neviem! Tuto! Super, tak to mi dal veľa. Well, po tomto, čo mi to povedal, že something is chasing you... No fakt nič ani. Aha. Oh. To berám do inventára? Why the fuck not? Poďme sa vyspať, máš posteľ? Ja nemám. Ja viem, že nemáš, preto som obidve zobral. To je moje. Dobre, to zrovna som stlačil tlačidlo, jediné čo tu je, hej. Nechci ešte ďalej skočiť zrovna z ozdejk na tú posteľ, páne, bože! Ty kokos, mňa rozbije z teba niekedy. No hej, ve. Chceš tu posteľ niesť, alebo ju dám ja do ruksaku? Ty nemáš sekeru? Mám, kde sú kone, môžeš na nich nasadnúť? Nájde zombie kone? No, počkaj. Skús nemať nič v ruke najprv, prosím ťa. Ja by som tiež rada. A týchto sa, počkať, týchto sa asi nedá. Nemôžeš, škoda. Nemôžeš ten meso? Tak si zombie kon, no, preca. Ja nemám ani sedlo, že by sme nasadli na nich. Ani ja, vidíš. A preto som brala. Stáva sa. Ale je to cool. Ale zobrala by som si ho, ty kokos. Ako aj ja, ako je to cool vidieť zombie horsa. Môj bože. To bude vláčiť po celom onom. Hen tu máš oné, rovno konia. To by nebola chujovina mať konia. Ale toto je reálny kon. No to je reálny skeleton. No hej! Akože, skutočne. Ja som sa zľakol, on chvíľku rozmýšľal, že či strelí. Ty, ja by som sa posral, kebyš ma trafi. Dobre. Tule ne. Čo, kde sa vidíš? Aj fakt tule ne. Tam je nejaká zrúcanina. To ma tam. Tam sú aj bizóny. Mev na lúke. Tu je všetko. To je vrany. Neviem, či on... Viete, či som neho bežať. Oj. Ty ho ani tak s tebou moc nebeží, vieš, ty ho tak troška ťaháš. Boraj, choď. A je tam niečo. To si bez jednej kravy padlo... O môj bože. To čo bol za zvuk, prosím ťa? To mi nehovorí, že urobil tú leň. Ja som si... Ježiš, to bolo zlaté. Oj, ten kon nevie plávať. To čo robíš s tou hlavou? Jep, on robí, že jep. Počkaj, čo nie? Zemák? Čo chceš? Jablko. Čo on také žere túleň? On asi ryby, že? Také nemám. No, také ja mám. Kto sa byť kamaráta túleňa? Kámoško! Tak máš laso, tak si zobek tu leňa. Ja mám koňa. Nechcem obrať. Ty kokos, to jaké obrovské ryby tu sú. Počkať, keď sa bavíme o rybách. Poď sem. Také oči na mňa hodil len. Počkaj, tým, že toto? Ja, ty si ešte zadá ten túlen ochočiť, alebo ne? Alebo aspoň nakrmiť. Nechceš to? Sa zabij. Počkaj, to zjedol? Ty mu to hodíš, on to zožere. Aha, nice. Chceš viac ryb? Ne. Myslím, že to nemá point. Prosím, hodíš rybu do ksichtu, on to zožere. Chalma bude prosím, ja ho nakrmím rybami a budeme plný inventár chalný ryb, ne? Je tam niekto, alebo ne? Je tu zlato, ale to je dobré. To je jediné, čo sa tu bolo, hej. To čo je za černu bálna? Hen. Lol. To je iný lava pit. Ja mám taký problém s týmto koňom, že... Čo zas? Plávať. Ne, tak ho poťaž vo vode, čo? Ja ona aj nezomre po tobou, to je ten problém. A z toto mi z neho padlo, aha. Ó, tak to viem, čo si zabila potom. Firelight dust, čo sa to dá robiť? Oheň. A to horčí sa z toho dá robiť, hej? Nechám si. Tá hora vyzerá celkom pekne. Úprimne? Viem si predstaviť, že by z jednej strany trčal náš barák. Inak my, jak sme boli na tej hore, kde bola tá čierna studňa, hej, a odišli sme odtiaľ, tak vedľa tej, pred tou čiernou studňou bola dedina. Takže jem naspäť do tej dediny. Čo, kde? Poď so mnou a za mnou. Ja potrebujem drevo, lebo ja tam nejdem, lebo to je všetko voda. Bro, mám loď. Máš? No. Neviem, tak aspoň mám drevo. Krokodil. Čo ma zabiť? Čo? To je normálna, ne? Tak nemáš lúk opäť niečo? O, ne. Pozor, on... Hold up. Wait a minute. Hold up. Akože... Z toho im narobí, hej. Ješ ty. Let's get down. Nope. Choppy. No je po mne. Ja to viem. Nažil na mňa! Nice. Crocodile egg. Ok, poďme. Super, ja som úplne to, ja som idiot, nevadí. Teraz zrazu iba proste na druhý diel, že budeme to hrať len nejakú hodinu ďalšiu, ne? A zaspávne, že best friends a jeba, aha, crocodile. To ani nebudeme vedieť, čo sme nerobili. Proste, ty si čo urobila? Nastupuj. Nebi! Dobra. Jau, ja som sa odrakol o tebe. Hen. Tým smerom, vidíš tu? Ty doľava, choď viac. No. Ja teraz vidím. Ty čo máš za render distance? Daj sa proste na 12 alebo 15. Minula som mala 29. A nezažoval som. Ja neviem. A furt si nevedela to, čo som videl ja. Ale nejakého dôvodu mi to vôbec nesekalo, vieš? Tak lebo nebolo tam asi taká zaťaž na ten svet, čo ty vieš. Je veľa dôvodov. No tak tam nebola zaťaž skoro žiadna na svet. Jo, tam sa proste sem tam spálno niečo. Tam nebola taká zaťaž na svet, aké teraz. Či sem tam nejaká smrť? No. Z tvojej strany hovor, samozrejme. Mám kompas. Ježišmarja, moc chrána tu je. Ja milujem, jak my sme boli v tom baráku, kde bol ten breeding stand, hej. A my sme ho absolútne nezobrali. A teraz som zobral ďalší. Ďalší waystone, prečo ne? A glowstone, prečo ne? Dobre, nemám rád havrany, alebo čo to je tie vtáky. Čo tu letajú, vieš prečo? No havrano konkrétne. Vrany, no, tak. Prečo? No lebo práve som išiel okolo záhrady, kde tá vrana pristála. A zožrala slne. Zožrala krop. Takže... Keď ho uvidíš... Náhodou. Hej. Tak zabij. Ok, asi prespíme tu. Ešte to chvíľujem. To je ďalší waystone? Som rád, že tie waystone nemá ani, že som viac pre mňa. Neviem ani, ktoré myslíš, ale tak dobré. No čo to je dobré, nemusíš. Nemusíš vedieť všetko, ne? No, že ja to bol nepo. Ty si pro... Čo si povedala? Gol napo. Koľko máš HP? Áno. Povedz mi, koľko máš HP? 1, 2, 3, 4, 5, 6 HP. Aspoň jedno. Neboj, dám ti. Cez zubu môže tak. Ďakujem. Dobre, poďme nájsť miesto na barak. Zavediem Nether Portal. Vraj sme boli, a sme neboli. Dobre, týmto smerom by sme mohli ísť. Všetko je les, to sa mi ľúbi. A kde si teraz? Mimo dediny. A to na ktorá? Aha. Na druhej strane. Ja to môžem craftiť. Jak sa to môže stať? Už by sme fakt mrdli. Čakaj, sa nemýlim, hej, teda to. Býval. Ha! Bizóny môžeš, keď chceš zabiť. Ti nič neurobia. No bez prdele, neurobia ti nič. Ale poďme. Dáme svoju lodinu napravo. Horným smerom? Týmto idem správne, dobré. Jak to ešte raz? Nechodniš do nás narazať píranie. Neboj. Nevidím nič tej vode, to je v oceánoch, mám pocit. Ty, kto je slon? Ne, to je stav... Dobre a dosť. Ale vyhľadá Loki ako slon. Ale, no, Loki, ja ťa zabijem. No vidíš, máš pláň. Pohodička. Nemám absorption, okej, dobré. Absorption, ne, absorption. Ja čítam tak, ako vidím, ja tak čítam, takže... Ty čítaš, jak si predstavuješ. To je čo, prosím ťa, hento? Let's go there. Máš loď? Ne, nehozím ho tam. Krista, ja som horší jak... Jaj. Lebo na vode býva, tak... Najsťažil, lebo som sa. Robíme veľký mostík, urobíme. Uj. Ja nebudem bývať na vode, ani zadarmo. Kámo, otoč sa. Otoč sa, otoč sa, otoč sa s ťou. Kam? Som ti chcela niečo ukázať. Tak ukáži to potom. Tak ukáži mi to potom teda, no. Toto je, toto. Ne, ale nie je tu reálne nič. Ale čo sa stalo? Vieš, čo som našiel? Vlny. Dobre, poďme. Jo, presa sa ku entrance, hej? Do pí... Dobre, rýchlo buď. Vchod? Áno. Tak počkaj, počkaj, jak to poviem, že entrance. Keď skončíme to video, poviem k tebe dojsť a zaškrtím ťa, čo hovoriť o to? Takú epickú, vieš. Tu sme sa vrátili takto, hej, proste, hej. Ja vidím, že nás zabiješ. Hej. Uiii. Čo je na tomto epic, prosím ťa? A tu máš dom. Aha. To je jaskyňa. To čo je no shit. Sherlock. Wow. To je veľmi zaujímavá entrance, počúvaj ma. Verím som, verím som. Ale ako taký príchod by bolo dobré? Ne. Každopádne ideme naspäť hore. Nemám na to bloky, takže idem naspäť. Nemám bloky, čau. Nechci ísť hore, postava. No lebo more som to furt prelňoval tú vodu, ne? To čo sú candles okolo toho stromu? Ktoré? Upkin. A to je zelená. Mám sa tu zlý pocit, vymanil. Dobre, počkaj, seko mi dá. Dobre. OOOOH! Ne, toľko nechcem. Ty si blbá. Áno, zobrať cez tiež? Zobrať cez tiež? Máš lúk? Ne. To dáme. Určite. Ne... Ó! Čo? Malé tekvicky. Tekvicky. Vieš. Kde? To je za mnou. To je tak creepy typek. Prečo ide po mne? Lebo ty si pohľadal udrela prvá. Na pohľadka. Počkaj. Vydrží ten žil? Áno. Áno, by ho. Prosím. Čo sa deje? Ten koň ma bije tiež? Musí zabiť koňa. Ó! Dobra. Ten koň má dobrý knockback. Dobre, koň mŕtvy. O, au! Dobre, ide po mne, takže klidne, klidne ho zabíjaj. Prečo mi to po česky rýchlo? Viem. Rýchluček. Čo teraz je ho hlava? Čo to je? Au! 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 Ja sa snažím zabiť hlavu. Au! Ona nezabíja to, čo reálne po mne ide, ne? Ona ide po hlave. Čo sa z neho dostala aspoň? Áno! Ty si slepa proste. Jaký meč? Soul Saber. Ó, to máš dobré. Čo ti dáva? Ja vieš čo mám? Mám pol hápka iba. Som byla setkou. To máš. Ja mám dve. Čo ti dáva? To ti dáva, takže dobré. Pekne, mňa tam skoro chalan rozbil, lebo ty iš po hlave a mňa po mne tam ide celé telo. A keď ma trafil, tak mi dal spomalenie. A je opäť, takto som mŕtvy. Ty, ale toto pumpkin stuff. Launches an explosive pumpkin. Periodically summons a Mr. Pumpkin when it hits a block. To si nechám v inventári. Čo ty vieš, môže to byť veľmi silná zbraň. Holiday candy. Čo sa z toho dá robiť? Oh shit. Nič. Ale nechám si to. Vyzerá to cool. Každopádne. Poďme si už nájsť prosím ťa miesto, kde je noc a nemáme zatiaľ žiadne miesto na barák. Toto bol dobrý fight, to sa mi ľúbilo celkom. To aj mne, ako bolo celkom cool. Sa viacero oných úrovní mal proste. Žiadne nikto. To skôr vyzeral, ty kokos. Vyzeral, aj ten všetko čo vydáva bol super, akože ja som si to užil, dosť. Ja kokos som mala. Ty si taký laker zasraný, ty proste nezomreš, ale ja tam skoro ty kokos proti nemu do prdele som zomrel. Nebolo ako blbe, že také kvica mi niečo pripomína. Nejaký Soul Reaper. Soul Reaper, oh yes, oh, absolutely. Jaké budem zavísť, pač. Máš posteľ? Kámo, všaké noc začí spať. Ja pozerám, že či niečo není, zase tiež vieš také, že by niečo... Boha! By z toho padol nejaký dobrý ľud. Ale ja sa ideme spať. Nájsť miesto na barák, dať tam posiele, základné veci, česta a tak a môžeme ukončiť diel. Takže tým pádom sme dosiahli všetko, čo sme tu chceli. Problém je, že kde? Tam je ten môj koň. Kde? Tam na tej hore. Jaj. Asi viem smer. Tam, jak sme mali tú lietajúcu dedinu, rozbitú čo bola nad tým. Tak tam je to pomerne dobrý les. Tam sme mohli pri tom lese sa niekde zabývať. Nego, ja by som chcela spraviť, že niekde v hore. V hore barak? Mhm. No, to je pomerne veľká hora, pozri sa. Inak teraz si tak uvedomujem, takticky by bolo, keby si spravíme barak pri dedinčanách, pretože s nimi môžeme potom tradovať, mending a tak, vieš. Tak tu máme dedinu. Čaká, no tak to chceme urobiť, že v tejto hore by si urobila nejak barak. No a kde by si chcel do nej ísť? Takto asi, Henčak, to je najväčší taký vchod asi. Takto, sa to celé vykosí a to by bol vchod takto, do tohto. Okej. Takže spravím rovno crafting. Zase robím lopatu, toto troška asi vyrysujem mierne. Takže nie? Jep, tu máš. Ale vieš. Díkes. Asi v takéto výške by to mohlo byť. Máš nejaké dark metaly u seba? Tie pile of dark metal? To je čestky. No, nemáš. Tam home. Home of mistakes. Teraz keď budeme chcieť portnúť, tak to môžeme sem, pretože to je tu. Každopádne máme 3 veci, kde sa môžeme portnúť. Mám pocit, že tu budeš hrať. A toto je veľmi dobré, tieto waystony sa mi strašne ľúbia, čiže keď nájdeš niečo takéto, pozri sa. Tak to vymajne. Pretože reálne to je dosť ťažké nastávanie. Čo si nehľadal takéto dvere tuto, ty kokos? To chceš tak mať, alebo čo? Toto sú dvere a toto je to okno. To chceš až takto mať, aj? A čo bude takto východ normálne? Čo chceš mať tu? Tu chcem mať... Buď tam bude nejaký vchod na farmu, alebo si sem zoberiem nejaké kravy a také, aby som... Alebo aby sme mali vlnu, vieš. Jasné, jasné. No to... Tak ale v tom prípade to sa bude musieť hodne rozšíriť takto, ako keď tak zoberieš. Čo je ďalšia... vrana. Daj mi kuku. Ešte vrany budú ty kokosov všade, keď to budeme mať oné. Budeme musieť urobiť nejaký skleník na to asi pravdepodobne. Tak to robíme tuto vnútri. Ne, to nebude rásť, musíš urobiť skleník. Na tým musí byť sklo, keďže by to ráslo. Tak to robím na tejto strane, tuto. Toto vykosíme. No, nejak tak. Ja toto som vykosí pre záhradu, ale rozšíriť sa to tak budem musieť. Každopádne ľudia, barák sa bude dokončovať v ďalšom dieli. A určite vám ďakujem za zhlédnutie a my sa vidíme pri ďalšom videu. A ak som to stihol teda na Silvestra, tak šťastný rok. A keď ne, tak aj tak šťastný rok. A užívajte. Čaute.